sam se Mena, odnes kad sam bila na kiku kad danas. Ajde, ja sam Mila i Natalija, 12. A ako radi, ja idem domov od nje, koliko je? 14. Nije, 14, ali je mali. Mali, vidje me. Lebo ja sa pokakam, lebo išli sme hore a... Sofia! Chcela ísť na 11, tak ide. A potom pôjdeme dole. Lebo na 11 v našom baraku... Ty koľko, ty si furt osvietená. V našom baraku na 11 býva Sarnovský z televízie Joj. A on sa bojí tohto, jak to tu rozvíja. Čo to počúvajte, ticho. Ja neviem, či to je počuť, ale... Na 10. ešte jedno podchodí. No, dobre. Na čo čakáš? Ty si istá, že bola tu? Áno, iba na 11. To je jaký pekný výhľad aj na našu školu. Čo? Aha. No a co? Zase niečo vypadne. Potom nevidí tak, tak to vždy. Neboj sa, nezaujíme. Necháme tu hendušie. Ty kokos. Teraz ideme ísť na poschodí dole. Máme 12 poschodový blok, takže... Zase ty kokos. Hej, ja stojím tu a nie som osvietená. Ona stojí tam všade se... a furt svieti ty kokos. Svetlánska mužka. Koľko to má? No neviem, koľko to má. Na treťom. Koľko som? Na druhom. A tvoja sestra ešte chodí sa tým chalanom? Na prvom. A na dvoje. Ale aby ste sa neustavovali. OK, takže ja to zatiaľ takto skovám, aby ste nevideli ten výhľad, takže... Tebe není zima? Nie. Ten, ale vidíte, ona furt aj tak je osvietená. Lebo nosí milý sveter. Tak preto asi. Dobre, končím výhľad. Čau, čau. Keď nazveníme niekomu? No ok. Takže musela som zrať takto, aby nebolo vidno ten výhľad. A akurát idem domko. A musím sa na nabíjačku hneď doma telefón, lebo mám málo percent. Ale to je bodo, že aby vám u Sofii o jeden barek ďalej. No tak, chodí aj vám ku neskoro každý deň, keď mám čas. Alebo keď nemám tréningy. Alebo keď... Alebo keď nejdem k pôsobi. Po mojej deti ja som rozvedený, takže keď nájdem kôcovi, tak chodím vám ku Sofii, alebo Sofii ku mne. No a teraz som bola doteraz u nej, bola som si predtým len zaniesť domov veci a idem pre psa a hneď idem s ním von. Aha. Tu na je lát. Ja sa šmíka. Ja sa nemu šmíka. Kokos. Ale to je... Boha, že to sa len kúkajú. Taký okres, že... To na je ticho, ale je to strašne veľa ľudí. Koľko dúfam, že to nepukne. Toto je celú vodu.
Kúkajte, čo je tuto. Tak, ja toto nerozumiem. Už sa to švíka. Tuto je takáto puklina. Kokos, neviem, či ju vidíte. Po schodoch. Spoznávam po schodoch. Ježiši, ja som trúbka. OK, ja idem domov. Takže toto je ďalší už vlog. Ja len vlogy natáčam. Doma natáčim malý ask. Taký, čo natáčala sa včera, čo Natália 12. Tak idem domov teraz. Takže vnútri to ukončím. Mám to tak. Ako si mám, ja si viem utekať. Nebojte sa. Nebojte sa, ja sa nebojím, ale je mi strašne zima. Takže celé je zúšťovo. OK, takže ak sa vám nekoho bolo, nezabudnite like. Ak sa vám nekoho bolo, dajte dislike. Dávajte like, také komentáriky, odbery a čaute. Lúči sa s vami. Kindela.